dane. Na riadok 210 idú veci, ktoré nie sú predmetom dane. Typickým príkladom na Slovensku sú podiely na zisku, že nie sú predmetom dane, nezdaňujú sa. Či podiel na zisku dosiahnete z tuzemska alebo zo zahraničia, máte to vo výnosoch, kde by ste to inde dali. Takže tento výnos sa už nezdaňuje a dáva sa na riadok 210. Staré podiely na zisku sa zdaňujú. Minulý rok, 2013, bol len ten rok, že bola výhoda zdanenia, že rok 2003, 2, 1 a tak ďalej ste mohli zdaniť s výhodnejšou sadzbou. To skončilo. To je tá posledná strana, alebo 11. strana daňového priznania, ktorú som hovoril, zostala len pre tých, čo majú hospodársky rok 13/14 a teraz podávajú priznanie ešte. Vy všetci ostatní už na to nemôžete reagovať, ale je tu ešte predsa jedna výnimka nezdanenia. Čiže takto, staré podiely na zisku sa zdaňujú tým spôsobom, že nevykonáva sa zrážková daň už. Vyplatíte tomu, komu vyplatíte, fyzickej alebo právnickej osobe starý a pošlete mu papier, že si to má zdaniť. On sám. Áno, staré podiely na zisku. Rok 2003, 2, 1 a vyplatené v 2014. Nové podiely zo starých podielov na zisku je určitá výnimka v paragrafe 52 odsek 24, kedy sa nezdaní ani starý podiel na zisku, a je to vtedy, keď je vyplatený slovenskej právnickej osobe zo zahraničia, zo štátov EÚ, od takej právnickej osoby, kde táto naša v čase výplaty má aspoň 25% priamy podiel na základnom imaní. Len za splnenie týchto podmienok sa to nezdaní. Čiže mám to vo výnosoch, dám to sem. Ak by nebola splnená táto podmienka, že tam mám napríklad len teraz 12% podiel na základnom imaní, nechám to vo výnosoch a zdaním. Čiže to je suma 5000, suma 4500, dostal som nový podiel na zisku, čiže nové sú od roku 2004 vykázané a vyplatené hocikedy teraz, nie sú predmetom dane. Suma 150 eur, poznáme, podiel na likvidačnom zostatku sme dostali, nie je predmetom dane, všetko je to sústredené v paragrafe 12 odsek 7 zákona.